No a teraz ideme pracovať s obrázkami. Túto vrstvu teraz zažmúrim a označím si túto. To je dôležité tiež poznamenať, že vždycky si musíte označiť tú vrstvu, s ktorou pracujete, lebo vy si môžete myslieť, že keď napríklad máte označenú túto vrstvu a teraz túto odžmúrite, takže s ňou pracujete. A nie, to nie je pravda. Pracujete s touto vrstvou, aj keď je zažmúrená, lebo je označená. Musíte si na to dávať veľký pozor. Čiže označím si vrstvu, s ktorou chcem pracovať. A teraz v tejto vrstve idem priradiť lepšie parametre, aby tá fotka lepšie vyzerala. A potom priradím tejto tu. Takže najprv vám ukážem jednoduché zlepšovanie parametrov fotky. Kliknem na obrázok a tuto mám automatické tóny, automatický kontrast a automatickú farbu. Každá z tých funkcií má aj klávesovú skratku. Takže začnem tónom. Kliknem naň a všimli ste si, ako sa to pekne zmenili sa farebné pomery tej fotografie. Je to krajšie. Aby som to vrátil naspäť, buď stlačím Ctrl+Z, alebo si v histórii hodím do koša posledný zásah. Hej, hodím ho do koša. Teraz skúsim, znovu označím tú vrstvu a teraz skúsim kontrast. Vidíte, že sa zase zmenili pomery. Trošku je to také krajšie. Hej. Znovu stlačím buď Ctrl+Z, alebo v histórii ten posledný úkon hodím do koša. A ešte skúsim automatickú farbu. Zase sa zmenili pomery. Znovu stlačím Ctrl+Z. Teraz vám ukážem, ako v histograme zlepšiť, skvalitniť parametre obrázku. Že kliknem na úpravy a úrovne. To má klávesovú skratku Ctrl+L, úrovne. Otvorí sa mi toto okno, kde môžem potiahnuť týmito bežcami, pozrieť, čo to robí s fotkou. Hej. Tu stmavujem a tu zosvetľujem. Hej. Takýmto spôsobom ja si môžem pekne nastaviť tie parametre. Dokonca tu nám mám prednastavenia nejaké, že to môžem mať tmavšie, alebo to môžem mať svetlejšie, alebo si dám kontrast 1, prípadne kontrast 2, kontrast 3. Dokonca môžem pracovať s tieňmi, hej, že posunuli sa mi tieto tiene, hej, alebo so strednými polohami. Hej. Že všelijako sa to dá. Ešte je tu jedna fintička, že keď sa vám nepáči, čo ste nastavili a chcete to resetovať, tak z tohto tlačítka Cancel spravíte tlačítko Reset takým spôsobom, že na klávesnici stlačíte Alt. Vidíte to? Stlačím Alt, resetnem to všetko. Ak sa mi to nepáči, tak to dám Cancel. Dobre. Povedzme, že by sa mi páčilo automatické tónovanie. Takže dám si automatické tónovanie tejto fotografie a nechám to tak. Hej. Všimnite si, že keď teraz zapnem túto vrstvu, tak sa zmení tá rúra. Hej. Že ja som vlastne zmenil celú fotografiu aj s rúrou na tejto vrstve, ale to preto, lebo som si chcel zmeniť hlavne pozadie. A teraz si zapnem túto, označím ho, preto lebo budem s ňou pracovať a idem zmeniť kvalitu parametrov iba rúry, iba tejto rúry. Znovu to môžem spraviť tým spôsobom, že zapnem image a dám autotón, alebo dám iné auto, kontrast, alebo farbu, alebo čokoľvek. Vidíte, mení sa mi len rúra. Hej? Ale ja to spravím inak. To preto, lebo keďže ja som túto rúru prostredníctvom výberu vystrihol z tejto fotografie, z tejto celej fotografie, ja som vystrihol iba rúru, tak táto rúra teraz má celkom iný histogram, preto lebo Photoshop si histogram z celej fotografie vykreslí inak ako iba z rúry. A to vám teraz hneď ukážem. Označím si vrstvu iba s rúrou, idem na obraz a úpravy
a úrovne. A pozrite sa, ako vyzerá histogram. Má strašne veľa voľného priestoru. Ja si potiahnem tento bežec na okraj tmavých tónov a tento bežec na začiatok svetlých tónov. A pozrite sa, čo sa stalo s tou rúrou. Krásne zrazu zviditeľnila. Keď to teraz potvrdím a zapnem si aj pozadie, tak zrazu vidím, ako tá rúra krásne osvetlila, ako skvalitnela ako fotka, ako taká. Keď ho zažmúrim, toto bola pôvodná rúra. A keď ho rozžmúrim, toto je rúra, ktorú som modifikoval len prostredníctvom úpravy histogramu, preto, lebo už stratila okolie. Hej. Tá rúra stratila okolie, je len samotná, čiže mala inakší histogram ako fotka s okolím a tým pádom krásne zvýraznila na fotografii prostredníctvom jednoduchej úpravy histogramu. Ja vám teraz ale ukážem ešte jednu fintu a to je prostredníctvom prelínania vrstiev. Túto zažmúrim, označím si túto vrstvu, načítam na ňu svoj výber alebo tento výber odznačím, alebo môžem načítať tu výber prostredníctvom Ctrl a klik. Hej. To je jednoduchšie. A z tejto rúry teraz spravím znovu novú vrstvu, čiže vrstva nová prostredníctvom kópie alebo Ctrl-J. A toto je tá nová vrstva. A túto novú vrstvu teraz iba jednoduchým spôsobom prelniem s touto spodnou vrstvou. Robí sa to tak, že označíte vrstvu, kliknete tu na spôsob prelínania a môžete dať napríklad aj normál. A potom točíte kolečkom myši a vždy o jedno potočenie sa vám zmení spôsob prelnutia. Teraz je dissolve, teraz je darken, teraz je multiply a vidíte, že ako sa to tu mení. Teraz je color burn a všimnite si, ako sa tu na táto časť mení farebne, keď tu kolečkom myši prepínam. Screen je asi najlepšie. Vidíte? Screen je celkom pekné. Aj toto je veľmi dobré. Vždycky si zapamätám, ktoré sa mi páčilo. Screen alebo linear dodge, to je pekné. Toto je moc tmavé. Ešte tmavšie. A takýmto spôsobom kolečkom myši točím a mením spôsob zobrazenia farebný. No, najviac sa mi páčilo screen alebo add, pridať. Tak si ich teraz budem preklikávať a pozerám, ktoré je lepšie. No a vidím, že lepšie je add. Je také výraznejšie, kontrastnejšie. Screen je také matnejšie a add je také kontrastnejšie. Čiže nechám kontrastnejšie. Pre porovnanie si teraz idem ešte zobraziť túto vrstvu. To znamená, že kliknem na oko a vidím, ako sa mi to tu trošku ináč farebne zmenilo. A keď ho zažmúrim, tak ho vlastne vypnem a vidím túto vrstvu. Že túto vrstvu si zobrazím a zažmúrim. A pozerám sa, ako sa mi to mení, to farebné, a vyberiem si, ktoré sa mi viac páči. To je už naozaj teraz vec vkusu. Toto je také svetlejšie, také teplejšie, viac do červená. A toto je zase také kontrastnejšie, také surovejšie. No. Je to naozaj vec vkusu, je to úplne jedno, čo si vyberiete. Tu nás vám iba ukázal spôsoby, akými sa dá docieliť úprava takejto fotografie. Mne osobne sa páči toto surovejšie, takže si to takto nechám. No a teraz už môžem súbor uložiť a môžem ho aj uložiť ako a vyexportovať si ho povedzme v podobe obrázku JPEG do adresára. Nebudem ho teraz ukladať, to len aby ste vedeli, že ako.